videa a dneska si ukážeme Go Garden no Fairy Event Part 2. Čo by tam mohlo byť v tom zistiu. Fairy Event 2 bude nový shop, tuto niekde, nový shop, nové pety, gíry a tak ďalej, alebo spreje, tak nový shop Fairy Event 2 part bude, keby ste nevedeli, a bude nové daily, questy budú nové a nejaké, asi, možno tu budú questy nejaké, v tomto, ľahšie, ťažšie, alebo tak nejako, myslím si, a čakajte, ešte vám ukážem čo. O tohto bude súťaž. Dajte like a odber o tohto súťaž bude. Keby ste tohto chceli, vidíte? Tohto vám ukázal novom pred tým videom. Čo bolo včera, som video o tohto peta, OP. By ste vedeli? Môžete si kúknúť ho. Máte ho v karte na... Budete ho v karte mať. Vo videu. Na začiatku. Tak. A to som ukázal glimmery a tak. V novom update bude nové vajíčka, egg, tam budú nové a nejaké gíry nové a nejaké pety nové a asi nové budú možno. Čakajte. Pozrite na môj záhradu, vidíte? Ešte. To ešte nemá to? Ešte za hodinku to dával, tak? Bude aj to o toto súťaž. By si chceli o to. Nie je to drahé, ale hodí sa. Na flexenie, keby ste chceli toto, vidíte? Veľké. To je brutálne. Najväčšie mám asi ten toto bolo? Nie, to je melón, čakajte. Toto mám najväčšie, vidíte? To je najväčší kokonát, čo som videl. Ešte? Čo mám ja? Nikoho iného. Keby ste vedeli. Takže Fairy Event, čo som ukázala, to. A ešte pridali tento update nové egg. Pozrite. No, pozrite, vidíte? Tieto nové. Toto, sa mám. To bolo dávno pridané, áno, ukazujem. Len vám ukazujem, keby ste chceli vedeli. A ešte som sa povedať. Toto sa dá získať, viete ako? Keby ste sa pýtali. Toto sa dá, dáte toto gamer, to vyslovuje a tak, túto knižku zase achievementy a vidíte, napríklad toto mám splnené. Takto, neviem, to je flame, a tak. Neviem, čo bolo. A come on, tu je toto. Jeden cookie môže získať, druhý je rare a je mythic. To je všetko. Verejne. Môžete hočičo dať, ukázať. Napríklad dáte si tam tohle a dáte a vidíte 5 minút. A tom Garden Fairy Event Part 2 bude nový shop a vám ukazoval tak ďalej. A ešte vám ukážem na hlavnej stránke, čo je to popísané a tak ďalej. Ukážem vám to. Pozrite, čakaj, ešte nie. Ešte vám ukážem. Pozrite, čo som ukázal. Oni behajú, tí imp, že vám minulé video, že utekáte. Pozrite, napríklad dostal sa jeden event. A teraz ukážem na hlavnej stránke, kde to je nový update. Popísané všetko, ja neviem čo to bolo. Pozerajte. Čakaj. Takže vidíte, toto je event part 2, vidíte? Part 2. Tu je NT, dám to hviezdu
budú nové trady, vidíte, update, bude nový ferry event, bude ferry show more a play nové seedy, uhlok nové a nejaké blbosti, daily quest, čo som ukázal a follow, no to je hento a môžete sa toto prečítať, no? Vidíte? Mám pár sekúnd. No a vidíte, tak a ideme do normálnej hry. Takže vidíte, ukázal sa vám ferry event, daily Roblox, či čo to je, extra a tak. A keď by ste chceli nové ďalšieho videa vidieť, tak dajte like a odber a u ďalšieho videa čus!